nohy, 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 ďalšie nohy, ďalšie nohy, Ďalšie nohy. ďalšie nohy. A zase nohy, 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 nohy. A ding dong ľudia, tu je Kiko, je tu so mnou a jeden dvaja hostia. Dvaja hosti. Dvaja hostia. A práve ide jeden typek, ktorému asi priebem. Kto piči, ty si malá bura. Ja viem, ty si malá bura. Dobre, a ideme. Práve mu spadol bicykel. A ešte som nepredstavil tých hostí. Áno! Adam! Ja som chytil takto za hlavu, potiaľ som ho aj obmiedlo. Aj čapka, aj bike a volal sa faul. Áno, je to falo. Konečne sa pozdravil však. Potom jeho dlhom vykecavaní. Práve prešiel okolo nás veľký pirák. Joj no. Tak zober kameru. A ty si kokot. Zober mi kameru. Ty si za takto si drž. Dobre, tak. Adam mi zobral kameru. Čo Som natáčaš? kameraman! Natáčam mňa konečne. Bude to trošku smiešné video, ako... Ale i tak chcem robiť. Takže... Budeme sa snažiť robiť trolkami. A čo ešte falo? Slnko svíci a ideme! Vlak! To je samá hrdza. Samá hrdza. Iko. A samá hrdza. Hrdza. Je to hrdzavé ako hovno. Fú. Hrdza. Dobre, poďme. No. Adam natáčal hrdzu a bežíme za falom! Bežíme! A pokrýva! Bežíme! A sme tu na! Konečne sme tu na! Konečne! A končím.